Nika sa narodila 14.10.1991 zdravá. Bola veselá a hravá. V 3 rokoch začala chodiť do škôlky. V 7 rokoch nastúpila do 1. triedy základnej školy, ale po pár mesiacoch začala robiť divné grimasy. Neskôr sa pridružil neprítomný pohľad. Tak sme išli na neurológiu. Tam nám rok tvrdili, že Nika je zdravá, ale keď mala 8 rokov, dostala veľký epileptický záchvat, bola v bezvedomí, mala krče a pomočila sa. Diagnóza znela epilepsia. Vtedy sa pre nás začal krutý kolotoč. Opakované hospitalizácie, lebo záchvatov pribúdalo a lieky nezaberali. Stav sa zhoršoval, záchvaty mala každých 5 minút, ani sa poriadne neprebrala z bezvedomia a nepovolili krče a už mala ďalší. Preto nás preložili na áro, kde ju uložili do umelého spánku, počas ktorého nemala záchvaty. Po 2 týždňoch ju začali prebudzať a zas záchvaty. Komplikácie, zápal plúc, zápal pankreasu, zlyhávanie orgánov, preležanie. Takto sme trávili týždne na neurológii v áre. Na pár dní nás pustili domov s nádejou, že už bude dobre, ale nebolo. V apríli 2002 nás poslali do Prahy na operáciu mozgu, lebo lekári v Bratislave už boli bezbranní. Operáciu Nika zvládla dobre a po pár týždňoch nás pustili domov. Záchvaty sa začali znova, situácia bola kritická a Nike už išlo o život. Znova nasledovala v Prahe druhá, veľmi vážna operácia. Museli jej odpojiť hemisféry, aby výboje nepoškodili aj pravú zdravú hemisféru. 3 mesiace Nika nemala záchvaty, ale potom sa zase začali. Nemala už síce veľké, ale myoklonické, čo znamená, že má zášklby pravého oka, kútika úst, brady, pravej ruky a nohy. A opäť dlhé hospitalizácie. Ďalší prevoz do Prahy v máji 2004 a 3. operácia. Odtedy ubehlo 9 rokov, záchvaty pretrvávajú. Nechodíme tak často do nemocnice, lebo s diazepánom a chloralhydrátom ich zvládam stabilizovať doma. V dôsledku 15 rokov užívania liekov, častých záchvatov a 3 operácií nám pribudli choroby. Pravostranná hemiparéza znamená to, že prejde len pár krokov, ale veľmi rýchlo sa unaví, tak potrebuje invalidný vozík. Neurogénny močový mechúr, musím ju cievkovať. Má poškodenú pečeň, vyoperovaný žlčník, telesný a mentálny postih, je dezorientovaná v čase a v priestore, má poškodenú jemnú motoriku a afáziu, čo znamená porucha reči. V súčasnosti Nika navštevuje združenie Nezábudka. Chodí tam rada denne na 4 hodiny. Cíti sa tam veľmi dobre, pričom absolvuje rôzne rehabilitácie a procedúry. Chodíme sa kúpať do termálov a na kone na hypoterapiu, lebo jej to priaznivo pôsobí na zdravotný stav. Tým, že Nika bola v nemocnici veľmi často, snažím sa, keď má lepší deň, brávať ju na výlety a v lete k moru. Všetky pomôcky, lieky, vitamíny a rehabilitácie sú finančne dosť náročné, keďže ja nepracujem, lebo sa o ňu starám, a manželov príjem nepokrie všetky naše náklady. Len mesačný nedoplatok za antiepileptika máme 63 eur. Viem, že Nika už nebude nikdy zdravá, ale robím všetko preto, aby sa jej stav aspoň nezhoršoval.